Reja vyhodili na ulicu v svadobných šatách a ty o ničom nevieš? Ako to vyzeráš? Kde máš muža? Neviem. Cena za takúto hambu je smrť. Ak som to spôsobil, tak to aj napravím. Nie, Miran! Je po pomste! Skonči s tým, Miran! Bez Rejan odtiaľ tu neodídem. Sledujte nový romantický seriál Rýchlo sa pobaľa a utečieme spolu. Dostanem ťa z tohto pekla. Spútaný motýl. V pondelok o 20:30 na Doma a už teraz na Vojo.